O chvíľu ich uvidíte a zajtra si ich môžete vychutnať. Ale Tomáš Srnka, Ondrej, patrí k tým najrychlejším jazdcom na Slovensku, nepochybne. Takže Škoda Fabia VRC Xiquio Racing už voľné! Thank you.
Štartové číslo 11, Tomáš Ondrej Adam Gemery a jeho absolútna stíhacia jazda, prvé miesto v triede 11, Xiquio Racing Team, Tomáš Ondrej Adam Gemery, štvrté miesto v majstrovstvách Slovenska. Absolútne treba povedať, že tá bedňa povestná unikla Srnkovi len o kúsoček. Samozrejme, gratulácia, Xiquio Racing sa určite teší. Tomáš to nemal na tejto rally. Jednoduché, stíhacia jazda pod nervami, tlakom, ale išiel si výborne. Čo sme ťa videli, bolo to naozaj veľmi atraktívne. Ako si to videl ty spoza volantu? Tak príjemné povede prajem každému. Tak čo sa týka volantu, ráno sme stali s tým, že večer sme šli spať s tým, že sme skončili na druhom mieste zatiaľ. Ráno sme stali s tým, že riaditeľ súťaže rozhodol 20 sekundovom treste, ktorý nás posunul na 4. miesto absolútne. Celý deň sme skúšali to stiahnuť. Žiaľ Bohu, jak sme tlačili celé to auto, aby to ich výsledok bolo aby čo najlepší, tak sme opatrovali zadné pneumatiky. Na poslednej polome sme boli dvakrát mimo trať. Napriek tomu, podľa pravidel a predpisov toho, čo riaditeľ pretekov vydal vlastne nepravoplatné rozhodnutie v našom treste, takže budeme podávať odvolanie a dúfam, že takéto preteky sa nebudú rozhodovať za zeleným stolom. Neteší ma táto situácia. Rozhodne sa tešíme vždy na tvoju jazdu a na nasledujúcu účasť, takže držíme palce. Ďakujem pekne. Tomáš, Ondrej a Adam Gemery, Xiquio Racing, Škoda Fabia VRC, ich prvé miesto v triede 11 a štvrté miesto v majstrovstvách Slovenska. Áno, to mierne spomalenie tempa sme zaregistrovali ku koncu súťaže, lebo my sme tak sledovali pochopiteľne výsledky a Tomáš, Ondrej...